Aký je rozdiel medzi slovami kedy a kedykoľvek? Je v tom tento jednoduchý rozdiel. Kedy používame vtedy, keď sa pýtame na konkrétny čas. Napríklad, kedy prídeš? Alebo kedy začína film? Je to otázka na presnú hodinu alebo deň. Ale kedykoľvek používame vtedy, keď nám na presnom čase nezáleží a dávame niekomu na výber, napríklad príď kedykoľvek, budem doma. Znamená to, hoci je aj ráno, hoci aj večer, je mi to jedno. Takže, ak sa pýtaš na čas, použi kedy. Ak chceš ale povedať, že čas nie je dôležitý, použi kedykoľvek. Dúfam, že to pomohlo.